Dobrý deň. Dobrý deň. Konečne tu máme nejaký replay nový. Ne, že by mi chodilo málo, alebo menej. Chodí mi stále rovnako, len... Musím hneď z úvodu takto povedať, že... Nie všetky sú zverejniteľné, buď ide o... Hodne priemerné hry a výsledky. Čož si pre daného autora môže byť síce super, ale... Ale v podstate na pozeranie je to špatné. Alebo respektíve nič nehovoriace. Alebo, čož bohužiaľ bol prípad niekoľkých asi posledných 3-4, že síce výsledok je fakt super. Dokonca aj popis toho replayu naznačoval, že teda to bude úplná pecka. Ale v prvých 4 minútach som zistil, že daný autor používa kolečko. Čož teda samozrejme, ako ja som výsosne proti, aby som sa pozeral na to, jak niekto scrolluje kolečkom hore-dole. Namiesto používania shiftu. Jako áno, keď tak chcete hrať a vyhovuje vám tá hra a nevadí vám to a... ako OK, hrajte si, ja vás za to karhať nebudem, ale... Ale mne to fyzicky mi to vadí na oči sa pozerať na to, jak tá loď sa približuje každých 5 sekúnd dopredu, dozadu, dopredu, dozadu, dopredu, ty vole. Jako, jak mám epilepsiu, tak pár takýchto replayov určite dostanem. Takže aj napriek tomu, že fakt došli super výsledky, super hry, tak ako... V tomto prípade to fakt zverejňovať... hru s kolečkom proste zverejňovať nebudem. Toto bol taký náznak kľukového kolečka, fakt dúfam, že toto video to kurva neobsahuje, lebo... Toto je tiež ďalší z tých replayov, ktoré by som strašne rád videl. Dúfam, že ako shift bol k dispozícii na klávesnici. O, výborné, dobre. O, už to bolo zazumované normálne. Aby som povedal pravdu, Perez sklamal Sales, hra Šarnosta. Povedal, že užil som si Šarnika ako za starých časov. No tak, pozri sa, ja tu mám druhú kávu. tradične pri druhej káve som schopný komunikovať s okolím. Takže prvú komunikáciu si väčšinou vždy odnese replay. Do toho tu mám jogurtík. Samozrejme, ako inak po záruke jeden deň. Neviem, ako sa mi to vždy podarí. Ja to ich jem denne. Takže vždy nejaký zabudnem spotrebovať. Ale tak čo. Rána káva s jogurtom. Aspoň viem, čo budem robiť, kým sa video bude nahrávať na internete. Vy si to môžete len predstaviť. OK. No. No ja som hlavne zvedavý, ako mu to teda išlo, pretože Šarnik bola... Šarnhorus bola jedna z najobľúbenejších prémiových lodí v celej hre, odkedy vyšla. Šarnhorus mal síce jeden obrovský neduch. V preklade... Ranu za 760, to si pamätá asi snáď každý, kto to v živote hral. Na niečo si vystrelil, mal si ten pocit, že... Je to tam, ten výstrel je úplne úžasný. Dopadlo to na loď a že 760, dobrý deň. A ty si ostal, že je to piči. Toto bol Šarnik. Potom Šarnorsta takzvané potichu dojebali. Nakoniec sa z toho vlastne vyklubalo to, že oni ho nedojebali zámerne, ale oni zmenili nejakú mechaniku v hre, ktorá, vzhľadom na to, čo má Šarnhorst akože za delá, aký má prierast, tak vlastne ovplyvnila aj Šarnhorsta. A aj napriek tomu, že im to ľudia hovorili nejakú dobu, že teda ako, halo, vy ste zmenili práve prémiovú loď, tak to už je trošku moc, keď za to ľudia zaplatili. A oni sa stále vykrúcali, že ne, my ne. To by sme snáď vedeli, keby sme boli menili Šarnhorsta. Tak nakoniec to priznali, že áno, bolo to kvôli zmene mechaniky hry a už to zistili. Ale trvalo im to teda... No musím povedať, koľko trvalo priznanie si Šarnhorsta, že je vlastne iný ako býval. Počkaj, porozmýšľam, ale mám taký dojem, že nejakú dobu to bolo. Á, to je klasika. Prvý výstrel na novú loď zameranú, netrafíme a hra sa tvári, že sme to vlastne nezamerali. No jo, toto je niečo, čo tiež ten Wargaming nevie opraviť. Prečo by to robil, že?
We've sunk an enemy destroyer. Doklepnuté dedlo. The ship is on fire. Typek píše, že ho to až nadhodilo pekne. Problem solved, sir. Enemy battleship sighted. Napísal do četu, že občas umíranie môže byť normálne akože prekvapujúce. Jednoznačne, pokiaľ ti lodička po tom, čo chcipne, v podstate rovno nadskočí, musí to byť určite vtipný pohľad. Čož v tejto hre niektoré vtipné momenty nikdy není núdza. Ja tak lačne pozerám na to, čo vlastne sa ide robiť, lebo Mioko na krkničko, to znamená, že sme medzi šeskami až osmičkami, takže sme vlastne mid-tier, presne medzi. Warspite má hodne silné dela, Synob je proste topka na sedmičke, do toho je tam Nagato. So šialene silnými delami, do toho Endract. A ešte im tam behá Deadlo. Jako tu sa takto z úvodu veľmi robiť nedá. A jako možno tie hečka nie sú také lákavé úplne pre normálne akože na pozeranie, že predsa len bitevka čo strela hečka, ale zase na druhej strane treba si uvedomiť, na aké lode strela, aký majú pancer a tým hlavne aký má šarnosť dela. Takže ono, sú lode, fakt sú lode a sú situácie, kedy aj napriek tomu, že sedíš v bitevke, tak tie hečka sú akože dobrá voľba, pretože inak by si to obkusával. Tak keď možno ten Warspite do toho broadside, jak tam bol, tak možno by tými APčkami chytil možno že 4-5-6 tisícovú salvu a takto tými hečkami by akože sa snaží napíšľať ten damage. Vďaka tomu, že by bol nejaký ohník navyše alebo niečo na ten spôsob, no a keď tam není ohník, tak není dobré. No ideme do Nagata, ideme na neho. Nagato zase bez ohňa. Synov, ktorý už sa uhasil miliónkrát. Jako Šarník má torpeda. To je dobré na close fight. To znamená na blízke setkanie od tretího druhu. Pretože jako ty to vieš potorpiť tvoje sekundárky, ktoré už by sa mali vrátiť do normálu, by to mohli dojebať. To sú 6-kilometrové torpeda na 9-kilometrov vzdialenú loď. Jako teoreticky si pre ne môže prísť, ale fúúúú. No, máme tam sekundárky zamerané. Škoda, že nevypisuje, uvidíme možno, druhý ohník za sekundárok, dobre. Škoda, že to nevypisuje, ako keby ten čas, že keď máš tie manuály, že nemáš uvedené, že máš, vieš, že má ten daný hráč manuálne sekundárky a dalo by sa to spozorovať a zistiť, fakt len podľa toho nedošiel do toho. Len podľa toho, ako veľmi presne budú páliť, pretože tam je práve ten perk, že musia páliť akože na daný cieľ 45 sekúnd v kuse, tým pádom sú veľmi, veľmi presné. To by celkom vysvetľovalo, dojorka pekná citadelka, ale celkom by to vysvetľovalo, že tam má ten perk, pretože mám taký dojem, že to musí mať urobené. Veľmi, veľmi klivé ma inak delá, takže si neviem predstaviť, čo iné by tam mal, keď tam má disperziu. Okej. Toto je dobré čakanie, prosím ťa, pustím mu to správne. Výborne, výborne. Nagatko, ahoj. Toto bolo perfektné, perfektné. Toto je práve ten šarník, ideš s tým dopredu jak Terminátor, kámo. Úplne super, double kill. Hezky. Hezky, toto bolo fakt super. Tak to sa hrával Sharnors, konečne. Normálne potešujúco. Potešil si moje oko i ducha. Svatého, amen. Super.
toto bolo fakt super. Pendrak, chvala Bohu, nemá torpida, takže ten sa môže akorát tak pozerať spoza ostrova. Uvidíme, či nám tentokrát dopraje RNG a dáme tam nejaký ten Citadelen. Dáme torpeda hneď takto z fleku, alebo si počkáš? No, to ti ujde, to je ďaleko. No, Citadelka úplne nebola, ale 10 tisícový hitá ráta. Jednoznačne. Sekundárky to tam začínajú mlátiť a byť. Predpokladám, že sú tam manuály, pretože 85 zásahov. Mali by tam byť narvaté a malo by to byť na sekundárky, tak uvidíme. To sú tie delička, no. Jako keď je niečo fakt, že úplný broadside, tie delá dokážu tými apečkami spraviť fakt zlo. Ako náhle to nie je úplný broadside a je to mierne vyuhľované, bohužiaľ tie delá nemajú na to prieraz. No a vidíš to. Teraz to bolo za 5000 aspoň niečo. Ako tu sa fakt treba spolahnúť len na tie sekundárky, ktoré teda úspešne kúšu ten Endracht. Je to tam, nabíje sekundárne batérie. Takže máme Lutensa. Výborné. Tak konečne to namielo trošku vyššie. Výborne, bum a čau na sekundárku. No to si počkáme. Lol, nie, hej. 10 HP, no vidíš, chcípol, pekne. Perfectos. Secondary skill, výborne. 142 tisíc 4 kily. No divaj sa, jak píla, normálne jak píla ide. Konečne. Ty vole, jak vidím, že toto šarník dokáže, rovno si to idem prestavať na sekundárky. Jaká dobrá lodička z toho. No pokiaľ šarníka vrátili do podoby, že je hrateľný, tak je to topka. Máme tu niekde dedlo? Ešte im ostal Warspite a Shinonome. To je ten Warspite. Odraz. Moc dozadu, ale to nevadí. Tak schválne. Inak Shinonome a Warspite boli obidve lody, ktoré boli pôvodne na tejto strane. A ako si môžete tak nenápadne všimnúť pozadí, už mám koniec jogurtu. Takzvaný vyškrabávam dno. Veľká ráže pri 144 tisícoch. Tak tomu sa hodne pekná hra. Jako tvarím sa prekvapene, že? Na to, že mám screenshoty na konci, tak viem, ako to dopadlo. Ale musíme to zahrať pre toho diváka. Jakože. Nabil hečka. Tentokrát tie hečka sú dobrá voľba. Ja len teda maličký akože edit. Ja osobne by som ten heal už bol použil. Jednak kvôli tomu, aby si už bol dohealovaný nejaké HPčka navyše, keby Shinonome poslal torpeda nejak veľmi divoko. A náhodou by ťa boli trafili. A hlavne by sa ti mohol medzi tým načítavať už ten ďalší heal a jeho použitie. Čož v prípade posledného fajtu už by si normálne šancu nemal. Vzhľadom na to, koľko vás tam ostalo, že by si akože sa dožil toho, že sa ti načíta. Ja osobne by som proste sa dohealoval, no. Ale tak. No poď, bude ohník. Ohník nem, ale damáš. Zadne netrafilo. Kde je to dedlo, ty vole? Ja už by som tu mal... A, je to tu. Je to tu, ja som to hovoril. Jaj. Jaj, tak pán nepotrebuje heal, pán vie dodžovať torpeda. Jako to machruješ? To si mi poslal na spal, že ja chytím vždy všetko, čo na mňa ide? Haló? Je toto možno? Prečo mám pocit, že ten typek v tom Warspite-ovi maďar? Malagy auto, oj, to tok. Nemserme turbo agresor. No poď, tam? No vidíš, tá bola, to som presne videl, kámo. Tá bola pekná, tá bola pekná. Shinonome uteká, neviem kam ale ide.
Wars... Konečne máme heal. Enemy destroyer. Warspy dostal od niekoho bombu. Doklepneme ho? Je tam krakeňák doma. Los krakeňákos. A poď aj to Shinonome. To bude... Je akože šiestý zárez. Na. A v chill čo bobe. Dodge this. No vidíš, že si jedno chytil. Nejsem jediný hašek. Výborne. Teda v našom prípade. A lašak alebo to ten druhý. Torpedoes, dead ahead. Halak. Nevidel som na meno teraz normálne. Chvíľu som porozmýšľal, vieš, počkaj, porozmýšľaj si. Máme torpeda, chceme ich poslať z obidvoch strán akože for fun. OK, to je pohoda. Nesetí za smokom, takže pokiaľ nebude strieľať, tak aj tak nemá čo iné robiť. Jakože vystrašiť dedečko, že po ňom idú torpeda, je dobrý nápad, pokiaľ už on vypustil torpeda a neriskuje, že pochytáš aj ty. No a teraz v podstate... Akože to už by som mal hejčička, ale to asi v tomto prípade má 1000 HPček, asi je to úplne jedno. Stačí tam dobre cvaknúť sekundárko, alebo raz dobre vystreliť a Shinonome je proste... mŕtve. A Shino je ale stále v kepe. Ono normálne kamo bráni tomu kepu, on tam musí niekde na konci byť podľa toho, jak to nekepuje. A, tam je, pozri ho. Niu, jep. No môže toto. No dobre, nie? Jako. Nemôžeš povedať pol slova, divaj. 166 tisíc 6 kilov, double kill, sekundárky, kraken, veľká ráže. So Scharnhorstom, hoši a holky. Jako, Scharny is back, normálne? Že sa vrátil jak Arnie? I'll be back. Tak, tento už je bug. Kámo, dobre, normálne som s teba spokojný. 2200 a... Ako... Expo by som čakal viacej, popravde. Nesom si úplne... Jakože úplne istý, že pri tomto výsledku s sedmičkou medzi osmičkami... Okej, sú tam aj šestky, ale... Len 2200? Možno by mi to vysvetlil Nixo, ale inak ako... Ja by som čakal viacej Expo. Nakato 74, Warspy 31, Endrach 30, York 19 a Shinonome 1000. Okej, tak pardon, tak ja som si myslel, že do dedeček si dal trošku viacej. Tak v tom prípade. Signály, ježiš, ty máš automaticky doplnenie signálov za dublony. To boli, nech vidím, 14 dublonov, prdeli. A viem, že ešte poslal normálne aj, že takto má urobené moduly, zlatý, že? Má to na sekundárky, vidíš to, postavené. A dokonca aj kapitána. A kapitána máme 21 bodového a nemáme ale manuálne zameranie, takže máme len sekundárky. Či počkaj, toto není manuálne, není? To je druhé je len pokročilý strelecký. Alebo je to po novom nový skill? Tak to má kapitána. To znamená, máš to robené? Máš to robené do čoho? Proti torpedová obšivka. Minus 1 oheň a minus 10% šance na ohne. Plus väčší, plus jeden heal navyše. Prečo nemáš rýchlejšie načítanie tohoto, ale máš... Ty vole, odkedy na bitevkách je toto? To je nový skill? A to teraz myslím vážne, teraz normálne... Normálne som v pomikove, že za normálne okolnosti sa dáva práve tá údržba, čo znamená o 15% menej fladuješ, horíš a rýchlejšie ti načítava R-ko, alebo rýchlejšie ti načítava opravu. Takže teraz momentálne nerozumiem, prečo máme tento skill, ale toto je build. Ja sa pôjdem pozrieť do hry, aby som zistil, čo to vlastne je. Každopádne... Ham. No, ja musím povedať, že konečne som videl po dlhej dobe Scharnhorsta takého, akého si ja pamätám, keď došiel do hry a myslím, že si pamätajú všetci. Mne to neuveriteľne ma to potešila táto hra, musím povedať, akože fakt super. Sekundárky fungovali, ten sústrel je taký, jak vždy. Ale aspoň to niečo začalo triafať. Takže... Ja sa nehádam, ja si idem skontrolovať teda skill, čo to vlastne je za skill, aby som vedel potom presne povedať, čo to je. Lebo teraz som taký, jak Alenka Ríši divou, že... Čože? Ale strašne pekne ďakujem mojej Perezovi, fantastičná hra, fantastičná. No byť mať ešte kody, ešte ti pošlom, ale už nemám. Nemám, došli, nebudú. Ale díky moc, pane, dúfam, že sa poteší aj niekto iný z tvojho replayu, pretože ja som to maximálne užil. Vám ďakujem za pozeranie a vidíme sa a počujeme sa na streamerose. Zatím papíky pa.